Vítame vás pri sledovaní videa My diskutujeme, ktoré vám prináša sieť regionálnych novín My. Milí diváci a fanúšikovia regionálnych novín My. Tretí sektor patrí k pilierom spoločnosti. Ukázalo sa to pri viacerých kritických situáciách v našej nedávnej minulosti, kedy práve mimovládne organizácie boli medzi prvými, kto dokázal rýchlo a efektívne reagovať. Ich opodstatnenosť sa nedá spochybniť ani pri zmenách spoločnosti, na ktoré treba včas upozorňovať a strážiť princípy demokracie. Skutočná občianska spoločnosť však nie sú len izolované neziskové organizácie, patrí sem aj štátny sektor a podnikatelia. Fungovanie všetkých troch zložiek je možné len vtedy, keď spolupracujú a vzájomne sa doplňajú. Aký je vzťah štátu a mimovládnych organizácií? Suplujú neziskovky v mnohých prípadoch rolu štátu? Aké sú zdroje a ako prebieha financovanie tretieho sektora? Na tieto a ďalšie otázky spojené s fungovaním a prácou v mimovládnom sektore budú odpovedať dnešní hostia, ktorých vítam tu v štúdiu. Pani Mária Sliacka, humanitárna pracovníčka. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Marian Čaučík, podpredseda Kresťansko-demokratického hnutia. Dobrý deň. Dobrý deň pre. A pán Filip Vagač, splnomocnenec vlády pre rozvoj občianskej spoločnosti. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítajte, ďakujem, že ste prijali pozvanie do dnešnej diskusie. Na úvod taká otázka, možno základná. Majú ľudia, bežná verejnosť, dostatok informácií o treťom sektore, o jeho fungovaní? Pani Sliacka. Ak dovolíte, tak ja by som začala takým osobným príbehom. Ja pochádzam zo stredného Slovenska. A keď som končila vysokú školu, tak som mala priateľa, ktorému som hovorila, že keď sa so mnou rozíde, odídem do Afriky. A ja som si myslela, že musím byť mníška, aby som do tej Afriky mohla ísť a vôbec som netušila, že existuje nejaký mimovládny sektor. A prvýkrát som sa o mimovládnych organizáciách dozvedela, až keď som sa presťahovala do Bratislavy. Odtedy sa táto doba zmenila. Verím, že k lepšiemu vďaka sociálnym sieťam. Ale myslím si, že stále je potrebné dávať oveľa väčší priestor mediálnym mimovládnym organizáciám cez televíziu, rozhlas. A tu možno narážame na taký malý zádrhel, pretože súkromné televízie tiež majú vlastné nadácie a sú vlastne konkurentom tým ďalším mladým organizáciám. Takže tá malá možnosť zostáva potom pri tých verejnoprávnych médiách. Ja by som povedal na to, že nemajú dostatok informácií, alebo majú tie informácie zo svojho okruhu. Ak poznajú mimovládne organizácie, občianske združenia okolo seba, možno na dedine alebo v meste, tak áno, a takto sa buduje aj tá dôvera, ale tých informácií je, myslím, stále málo a treba, aby sa otvorili viac pre verejnosť a pre ľudí. Takisto možno pre podporu štátu, o ktorej budeme isto hovoriť ešte aj neskôr. Lebo niekedy je to v povedomí ľudí tak, že ľudia, ktorí sa angažujú v mimovládnych organizáciách, sú dobrovoľníci, čo je pravda, ale že toto je práca, ktorá sa robí zadarmo a ktorá je nejako navyše. Ale myslím si, že nie je navyše. A keby mnohé mimovládky nerobili to, čo robia, či v sociálnych službách, alebo vo vzdelávaní, charitatívnej práci, tak by to niekde veľmi, veľmi chýbalo. Takže takýmto spôsobom naozaj suplujú aj rolu štátu. Takže preto si myslím, že aj tých informácií treba, aby bolo viac, ale aby boli systematické a zmysluplným spôsobom ľuďom podávané. A to som sa chcel opýtať, pán Vagač, možno túto istú otázku, ale možno ju rozvinúť troška o to, že ako to zlepšiť? No, ja troška zareagujem na to, čo hovorili kolegovia v štúdiu, že v podstate veľakrát ľudia ani nevedia, že robia pre nejakú organizáciu, keď robia dobre, veľakrát súčasťou nejakého procesu a pridajú sa, že idú niekomu pomôcť, idú nejakým spôsobom sa postarať o svoju komunitu a až následne sa dozvedia, že to bolo proste vďaka nejakej neziskovej organizácii. Čiže toto je jedna vec, kde vlastne treba povedať, že nám chýba ešte táto informácia o tom, že niekedy vďaka práve nejakej organizácii sa pomôže niekomu a zmení sa jeho životná situácia. A druhá vec, ktorú chcem počiarknúť, je to, že na Slovensku čím ďalej tým viacej vidíme, že
že dostávajú zlé informácie o tom, že čo je občianska spoločnosť alebo čo, aká je rola neziskovej organizácii. Ono, teraz ja som jediný, ktorý si môže dovoliť povedať, že aj v rámci tejto politickej kampane to vidíme veľakrát, že tá situácia, to, ako sa prezentujú neziskové organizácie, tak je naozaj pokrivený obraz. Rola spoločnosti, ktorú plnia, nesúvisí s tým veľakrát, ako politici prezentujú. A myslím si, že práve aj s týmto treba keby bojovať. A toto je niečo, čo, vrátim sa späť k tej otázke, čo ste sa pýtali, že to je to, čo treba zlepšiť alebo zmeniť, je to, že v podstate sa veľa ľudí odvolá na hybridné hrozby, hoaxy a proste všetky tie nesprávne informácie. A naozaj to sa deje, tie informácie sa dostávajú nekorektne k ľuďom a myslím si, že je potrebné hovoriť, že čo ten sektor naozaj reálne robí, ako pomáha a ako má nezastupiteľnú pozíciu spoločnosti. Možno ste to už naznačili, táto práca v mimovládnom sektore je postavená na ľuďoch, ale pani Sliacka, možno to bude otázka na vás, pretože ako ste už hovorili, vy máte skúsenosti medzinárodné a dlhoročné z tejto oblasti. Je to tak, je tá predstava zo strany verejnosti taká, že tí ľudia v tom neziskovom sektore robia prácu, robia dobrú prácu, ale robia ju v podstate zadarmo ako dobrovoľníci? A pritom vieme, že to tak úplne nie je. Tak tá predstava, hlavne zo strany verejnosti, je, že by ju mali robiť zadarmo. Ono to tak nemôže fungovať, pretože predstavte si, že chcete sa venovať dobročinnej práci a živíte rodinu. A je to práca naozaj na 8 hodín niekedy. To je aj málo. Väčšinou tí ľudia pracujúci v mimovládnych organizáciách pracujú 12-16 hodín denne a musia z niečoho žiť. Na druhej strane si veľmi málo uvedujeme, koľko ľudskej práce je potrebné na pomoc ako takú, pretože je postavená na ľuďoch a vyžaduje si určité odborné vlastnosti. A keď chcete odborníka, ktorý dokáže robiť správne rozhodnutia, tak ho jednoducho potrebujete aj zaplatiť. A je to súčasť práce tej mimovládnej organizácie. Ja nechám možno kolegov na doplnenie. Profesionálna minulosť je, robil som viac ako 29 rokov tiež v mimovládnom sektore v občianskom združení ERKO, Hnutie kresťanských spoločenstiev detí, ktoré som spolu zakladal. A potom som robil riaditeľa Dobrej noviny rozvojového programu ERKA. Takže veľmi dobre poznám znútra tú situáciu v združení, nadácii občianskych združení. A založili sme napríklad ERKO ako detskú organizáciu. Združovali sme dobrovoľníkov, ktorí pracovali s deťmi a toto, ak máte robiť dobre takú prácu, potrebujete mať tiež určitý počet profesionálov, ktorí tú koordináciu zabezpečujú. V tomto sme mali od začiatku podporu od ministerstva školstva, ale každý rok alebo každé volebné obdobie sme museli by som povedal, bojovať opäť o to, aby tá finančná podpora pre mládežnícke a detské organizácie ostala. Lebo to povedomie, nielen, že v bežnej populácii nie je dobre povedomie o mimovládnych organizáciách, ale ani u politikov a ministrov, štátnych tajomníkov nebolo. Museli sme bojovať aj s týmto, že to je zmysluplná práca pri formovaní novej generácie, mladej generácie, na ktorú treba zmysluplne a transparentne vynaložiť prostriedky. Viete, takže áno, zdieľam túto skúsenosť rád a po 30 rokoch stále ten systém nie je dosť dobre nastavený tak, aby sme vedeli, povedal by som, tú spoluprácu mať v partnerstve toho mimovládneho sektora spolu so štátnym sektorom, tak aby čo najefektívnejšie plnil úlohy pre občanov. A to vo vzdelávaní, v sociálnom sektore, charitatívnej oblasti a podobne. Ja to možno doplním ešte o jednu vec, ktorá sa dotýka, vlastne minulý rok bol novelizovaný zákon o dobrovoľníctve, lebo sa tu dvakrát spomenulo dobrovoľníctvo. A možno poprvýkrát ten štát uznal, že keď niekto ide pracovať pre štát, nevypýta si za to mzdu, robí to dobrovoľne a príde pomôcť štátu, tak že je asi v poriadku, keď ten štát zabezpečí aspoň všetky tie organizačné veci okolo toho. Ja to poviem na takom príklade, že keď niekde idete upratať a niekto vám nedoveze fúrik, tak proste nemôžete
splniť tú misiu, ktorú ste si dali. A teraz to, že niekto ten fúrik musí zabezpečiť, doviesť a proste postarať sa o celú tú organizáciu, a teraz hovoríme o kvantách dobrovoľníkov. Ukrajinská hranica to ukázala veľmi jednoznačne minulý rok, keď vlastne prvé 3 týždne v podstate pomohli skauti, pomohli konkrétne organizácie, ktoré poslali ľudí, mladých ľudí, ktorí pomohli pri organizovaní toho, čo ten štát vlastne v tých prvých týždňoch nie úplne mal zabezpečené. A teraz sa nepostarali o to, že sa majú kde vyspať, majú sa kde najesť, tak naozaj sa ukázalo, že to není dotiahnuté. A poprvýkrát vlastne v tom zákone, preto som začal tým zákonom, sa zmenilo to, že sa umožnila dotačná schéma, ktorá vlastne pokrie tieto nákladové položky, ktoré potrebujú tie dobrovoľníci mať zabezpečené. A to troška ukazuje na takú zmenu zmyšľania aj toho štátu nad tým, že vlastne si vlážim tú prácu, ktorú mi niekto príde pomôcť. A to naozaj hovoríme len o dobrovoľníkoch a treba otvorene povedať, ako to bolo viackrát spomenuté, že ten tretí sektor nerobí len dobrovoľníckú prácu. On robí naozaj aj profesionálnu prácu, sociálnu prácu, postará sa o ľuďoch v ľuďoch, ktorí sa nachádzajú v kríze. Proste tých príkladov je viacej v životnom prostredí, po kosilúku. Proste tam je veľa vecí, ktoré sa dajú ukázať, že nemôžu byť založené iba na dobrovoľníctve, ale potrebujú aj tú naozaj odbornú časť. A tam je úplne na mieste, keď to tí ľudia dostanú zaplatené. Ja to môžem doplniť ešte takou osobnou skúsenosťou. Že keď som začínala v mimovládnom sektore, a teda tá humanitárna pomoc a rozvojová spolupráca sú taká špecifická oblasť, tak som mala naozaj veľmi nízky plat a boli sme nútení pracovať na živnosť, pretože to bolo pre tú organizáciu najjednoduchšie. A ja som bola v Južnom Sudáne a po navrate mi ochrnuli ruky. Bola som 3 týždne v nemocnici s podozrením na sklerózu multiplex a rôzne iné diagnózy, rôzne infekcie z krajiny, ako Južný Sudán, som mohla priniesť úplne čokoľvek. Myslím, že pol roka som sa liečila, ruky teda mám v poriadku, ale za ten celý čas vlastne nemal kto robiť moju prácu. To znamená, že mi do nemocnice doniesli internet, aby som mohla pokračovať a reportovať projekty štátu, pretože sme mali projekt s podporným ministerstvom zahraničných vecí a v podstate tá práca iba čakala na mňa. Sme tak začali hovoriť o tom ľudskej stránke, že vlastne, ako sme hovorili, je to postavené na ľuďoch. A keď sa človek rozhodne, že by chcel robiť takúto prácu, alebo má o to záujem, tak vlastne, čo by mohol robiť, alebo ako môže získať skúsenosti, keď napríklad nemá žiadne skúsenosti zatiaľ z takejto práce alebo z takejto činnosti, ale má o ňu vážny záujem a možno by sa v nej našiel, tak vlastne čo by mal urobiť, alebo ako by tieto skúsenosti mal získať. Viem, pani Sliacka možno vie, ale prípadne potom môžu doplniť aj ja páni. Ja si myslím, že najlepší na toto je Maroš, pretože to je taká oblasť, kde oni pripravujú, alebo ERKO, kde on pracoval tak dlhé roky, pripravuje mladých ľudí na to, aby vedeli o mimovládnom sektore. A to je jedna z takých vlastne najlepších možností zaujímať sa o to, čo tie organizácie robia, chodiť na diskusie, chodiť na rôzne dobrovoľnícke podujatia alebo zapájať sa ako dobrovoľník, kde potom aj tá organizácia, ktorá si vyberá ľudí na tú prácu už profesionálnu, tak sa pozerá na to, že čo oni už ako mladší majú za sebou a je to veľmi takou dobrou pridanou hodnotou v tom životopise. Keď sa zamyslíme na to, ako sa človek vôbec dostane k nejakej mimovládnej organizácii, tak väčšinou je to dobrým príkladom tej práce, že sa mu páči to, čo robí, že ho pozvú do nejakého spoločenstva alebo do nejakej konkrétnej akcie a projektu. A tieto združenia mimovládky majú väčšinou dobrý systém vzdelávania prepracovaný, že toho mladého človeka zaučia, toho dobrovoľníka, je systém kurzov, školení, podobne, do čoho tiež dávajú veľa, veľa energie. Tieto školenia sú, som povedal, na úrovni, na takej, že možno podobne ako v biznisovej sfére, kde za to školitelia berú aj veľké provízie, veľké platy a mimo vládnych organizáciách to často robia ľudia, ozaj buď tí profesionáli za priemerný plat, priemernú mzdu, alebo aj ako iní dobrovoľníci, ktorí to robia zadarmo. Takže toto je tiež taká nedocenená časť tej práce, že mimovládne organizácie vedia ľuďom, špeciálne mladým ľuďom, dať mnohé zručnosti, naučiť ich, ako robiť projekty, písať, realizovať projekty v organizačnej práci a podobne, čo je pre nich veľká devíza potom aj do ďalšieho profesionálneho života.
To tak doplním, pani Sliacka však napísala v poznámkach, keď sme komunikovali ešte pred diskusiou, že vlastne odbor pomoc neexistuje. Ako ani na vysokej škole sa takéto niečo, nejaká takáto pomoc študovať nedá, dokonca ani na strednej škole, čiže toto sú vlastne tie jediné spôsoby, ako sa do tejto práce dostať. Pán Vagač, to je možno taký námet pre vás. A ja by som to troška rozšíril ešte, že samozrejme, keď chce niekto pomôcť, to je veľmi dobrý príklad, chce sa zapojiť do komunity, v ktorej žije, úplne ideálnym mostom je práve tá dobrovoľnícka práca, z ktorú sa dostane až teda možno do vnútra organizácie. Ale veľakrát ten sektor plní aj inú úlohu, ja spomeniem napríklad sociálne inovácie. To nie je čisto o pomoci, to je o tom, že vyskúšate niečo nové v rámci toho, čo sa pomáha, alebo to, čo sa rieši, nejaký problém v spoločnosti. A cez tie sociálne inovácie, veľakrát sa ukáže, však sa to nevždy podarí na prvýkrát, možno sa to podarí na druhý, na tretíkrát, ale nakoniec sa nájde model, ktorý je funkčný. A toto trošinku chýba ešte v našom štáte, že vlastne, keby ten štát môže práve vďaka odskúšaniu tej sociálnej inovácie prostredníctvom mestského sektora prebrať tú sociálnu inováciu a potom ju rozšíriť. A stane sa to ako keby normálnym modelom, ako sa nejaký problém rieši. A toto je tiež nezastupiteľná úloha sektora, že vlastne môže byť takým tým inkubátorom tých dobrých riešení a postupne ich nájsť. Že práve tým skúšaním rozličných projektov cez rozličné konkrétne situácie, ktoré ten život prinesie, odskúša, že čo najlepšie funguje a potom vlastne tá verejná politika sa môže na základe toho nastaviť. A to je podľa mňa dobrý vzťah medzi štátom a tým mestským sektorom, keď ten štát si vlastne vie zobrať poučenie z toho, že tu sa to podarilo, tak prečo to nerozšíriť na celú krajinu. Ja nadviažem, to je dobrý model aj v tom, že mimovládne organizácie často vedia dať dobrú spätnú väzbu na aktuálne politiky. Alebo na politike aj legislatívne, aj to, ako sa riešia cez ministerstva. Oni to aj robia, ale ten hlas je málo kedy dostatočne vypočutý. A nevždycky je vítaný. Treba to otvorene povedať, že niekedy politici to spätnú väzbu nevždycky majú radi. Presne. A koniec koncov vidíme to, rozhodujú o legislatíve poslanci v parlamente, ktorí sú mnohokrát odtrhnutí od tej reality. Takže toto je jedna z vecí, ktorú potrebujeme na Slovensku zlepšiť. Vytvárať podmienky pre naozaj partnerstvo mimovládneho sektora so štátnym sektorom, ale aj s tými, ktorí tvoria legislatívu. Lebo vtedy to bude dobre fungovať, ak ten celý reťazec bude dobre vyladený. A tu na strane mimovládnych organizácií, ktoré robia v praxi s ľuďmi, tie reálne skúsenosti sú. Myslím si, že je treba, poviem to aj ako človek, ktorý dlhé roky robil v tom mimovládnom sektore, pracoval a teraz som na strane politika, tak si uvedomujem, že naozaj treba veľa počúvať a treba mať priestor a kapacitu na to, aby aj tie štátne inštitúcie, ktoré majú nejaký vzťah s týmto sektorom, počúvali, mali ľudí, ktorí sú tomu otvorení. Preto sme radi, že je tu aj kontaktné miesto na vládu, úrad splnomocnenca pre rozvoj občianskej spoločnosti, ale myslíme si, že to nestačí, že treba, aby možno aj v iných sektoroch takéto takíto ľudia na strane štátnej správy existovali a možno aj na úrade vlády. Ten mimovládny sektor by mal mať priestor a dosah na konkrétne politiky aj na vláde, najmä z tých praktických skúseností, ako som povedal. Možno sa znížime trošku viac smerom k ľuďom, aby to nebolo naozaj nejaké špecifické expertíze, pretože veľmi pekným príkladom je humanitárna pomoc, kedy tie potreby ľudí sú naozaj také obyčajné, že potrebujeme pokryť bývanie, jedlo, vodu, dopravu, ktorá možno zlyháva v nejakej humanitárnej kríze. A preto máme jeden druh činnosti, ktorý je možno zameraný na taký manažment toho, aby to humanitárna pomoc fungovala, aby sme zvládali finančne nejaké vyúčtovanie tých projektov, ale potom sú to úplne jednoduché činnosti, že je potrebné nainštalovať vodovodné potrubia. Je potrebná zdravotná pomoc, potrebujeme lekárov, zdravotné sestry. Častokrát potrebujeme odborníkov na technológie, pretože je potrebné zavádzať nejaké satelitné telefóny, viesť databázy. Takže tá práca je naozaj súborom veľkého množstva činností a každý v podstate sa vie v nej nájsť. Akurát s čím sa ja stretávam hlavne medzi mladými ľuďmi, je, že dnes veľa ľudí pracuje v korporáte a chce robiť niečo iné, čo mi dáva zmysel.
A častokrát tá najlepšia pomoc je v tom, v čom sme dobrí, v čom, čo robíme každý deň, v čom máme nejakú expertízu a tým pádom môžeme tým pomôcť vlastne aj v tom mimovládnom sektore. Tak môžeme sa pozrieť aj na, ako ste to možno naznačili, takéto financovanie takýchto organizácií neziskových. Takisto ste napísali, že každá organizácia môže robiť len toľko, koľko má peňazí. Nečakajme zázrak, hej. V zahraničí bývajú aj niekoľkomiliónové, desiatkymiliónové projekty, alebo fungovanie tých neziskoviek, tak ako vlastne toto funguje, toto financovanie alebo zháňanie financií. Jasné, že je to zložitý proces aj na základe byrokracie, ktorú máme, teda nie len u nás, ale aj v iných krajinách. Tak vlastne máme tu ľudí, ktorí sú z praxe a takisto aj pána splnomocnenca vlády. Tak začneme u vás. Áno, ďakujem pekne. Ja zareagujem, že v podstate u nás ten vzťah medzi štátom a neziskovým sektorom, ktorý pokrýva nejakú časť služieb, ktoré robí pre ľudí, lebo povedzme si otvorene, proste ten sektor, tie občianske organizácie, združenia, nadácie robia nejaký typ služby, teraz či to robia v životnom prostredí, či to robia v sociálnej sfére, proste to si môžeme pomenovať, ale robia nejaký typ služby, verejnej služby, ktorú poskytujú ľuďom. A v podstate to financovanie je zatiaľ nastavené tak, že máme dotačný systém, keď dostanete nejakú dotáciu veľká na veľmi obmedzený časový úsek a není vôbec povedané, že ako to bude pokračovať ďalej. Alebo potom máme verejné obstarávanie. Do verejného obstarávania sa asi nejdem pustiť, lebo to je téma, o ktorej všetci veľmi dobre vieme, že ako to máme úplne super nastavené. A hlavne, čo chcem ale povedať, verejné obstarávanie nie je dobrý nástroj na vyplácanie služieb. On je dobrý, keď sa stavujú autostrády, alebo keď sa proste robia nejaké veľké zákazky. Alebo dobrý, no proste je použiteľný vtedy, ale keď rozprávame o nejaké konkrétnej službe, tak vtedy je, si myslím, není dobrým nástrojom na keby ocenenie danej služby, a hlavne keď hovoríme o službe, ktorá má pomáhať. A to je niečo, čo vlastne u nás na úrade sme otvorili ako tému, že sa začať baviť o tom, že štát vlastne tieto služby by mal tú verejnú službu by mal zaplatiť a že by mal mať nástroj, ktorý stanoví jednak jej hodnotu, povie, že toto sú tie nákladové položky, ktoré tá služba stojí, a poskytne financovanie, ktoré nebude na 2 mesiace alebo na pol roka, alebo teda rok je maximálne, čo dovolujú rozpočtové pravidlá vlády, ale teda povie, že dobre, tak s vami sa dohodneme na 3 roky, nech je tam súťaž, nech tá súťaž je súčasťou toho, že ako sa vybere ten správny kandidát, ale keď sa už dohodne, že nejaký typ služby bude niekto poskytovať, tak to voláme, že služby vo verejnom záujme. To znamená, že bude v podstate dohoda medzi štátom, že niekto túto službu pre štát vykoná a teda dostane kontrakt naozaj na 2-3 roky a tam potom sa dá naplánovať, že ako má vyzerať aj ten rozvoj tej služby, akým spôsobom tých ľudí reálne zaplatia, aby tú službu mohli poskytovať a tak ďalej. A toto je téma, ktorá vlastne ešte není úplne prediskutovaná. Uvidíme, že čo sa udeje po voľbách, že či teda bude priestor na to, aby sa nastavil alebo prenastavil tento systém, lebo dotácia není dobrý nástroj a verejné obstarávanie je teda naozaj na typologicky niečo iné, tak potrebujeme priniesť nový spôsob, ako tú službu verejnom záujme tým organizáciám zaplatiť. A to by už teda pomohlo financovaniu jednoznačne, lebo to bolo niečo dlhodobejšie a nie len na krátke obdobie. Ale teda v kľudne nech. Financovanie je určite viaczložková záležitosť, že financie mimovládne organizácie, združenia majú od svojich členov, napríklad, že vyberajú členské, majú od príspevkov ľudí, darov a z rôznych možno nadácií. Takisto je tu asignácia 2% dane, ktorý ľudia zarábajú a poznajú tú mimovládnu organizáciu, môžu im dať 2% dane. Ale áno, pri niektorých typoch organizácia služieb je veľmi dôležitá aj spolupráca so štátom a tie dotácie, ako povedal pán splnomocnenec. No a tu si myslím, že je tu už nejaká história fungovania organizácií, ktoré sú aj v záujme štátu. No, poviem ten príklad mládežníckych organizácií, ktoré od roku 1990, keď sa rozpadol monopol Socialistického zväzu mládeže a pioniera, ktorý bol veľmi dotovaný vtedajšou vládou, tak sa hľadal viackrát systém, ako to robiť, a mládežnícke organizácie dostávali aj dotácie od štátu cez ministerstvo školstva. Ale dodnes to nefunguje dosť dobre, po 30 rokoch. A to nechápem prečo. Lebo
našiel sa už systém, kde sú tieto mládežnícke organizácie akreditované, splnia určité požiadavky, ktoré na ne štát má. Je v štátnom rozpočte určitý malý balík finančných prostriedkov, ktoré sa im rozdeľujú, ale na tom ministerstve školstva sú stále akoby také piate koleso uvoza. Sú tam oveľa väčšie problémy, chápeme. Na druhej strane, keď toto nie je veľký systém, aj veľký problém, nechápeme, prečo sa stále tá situácia v niečom zhoršuje. Tento rok dostali podpísané zmluvy až koncom júla alebo v auguste. Financie na celoročnú činnosť, sú tam také blokové granty od januára až do decembra na celý rok, ale dostali ich až v auguste, čo fakt nerozumiem prečo. A niekedy by som povedal, že možno by bolo dobré, aby aj tí úradníci, ktorí o tom rozhodujú, boli v takej istej situácii, aby si to zažili, že tie organizácie musia potom všetky výdavky, ktoré majú na akcie, aj tí, ktorí majú zamestnaných ľudí na mzdy a odvody, hradiť z iných zdrojov, zálohovať ich, kým ich dostanú. A toto bolo v prípade detských mladíčských organizácií v polovici leta, keď je ich ťažisková činnosť ako tábory a podobne. Takže povedal by som, že je tu čo zlepšovať, treba ten systém naozaj vyľaďovať a debyrokratizovať. Hej, niekedy tie požiadavky sú príliš náročne nastavené a niečo by som povedal, že sa zhoršujú. Je dobré, keď vláda má ťah proti korupcii, ale nie je dobré, keď sa to premietne potom tak, že od každého jedného žiadateľa potom chcú príliš, proste tá byrokracia je taká, že chcú skontrolovať každý jeden bloček z minuloročnej veľkej dotácie, no tak potom to takto trvá, že tie dotácie meškajú viaceré mesiace. Takže v tomto treba spraviť tiež nejakú pružnú nápravu, a ak bude vôľa, samozrejme. Ja by som možno ešte doplnila také dva konkrétne prípady, ako to funguje, keď je menej peňazí a keď je viac peňazí. Keď boli pôvodne v Bosne a Hercegovine, tak sa zdvihla taká veľká vlna solidarity v Európe a ľudia posielali primárne oblečenie. A ja som teda bola v Bosne a boli tam ľudia v mestečku Doboj, ktorí naozaj kvôli tým povodniam vlastne prišli o všetko, tam nič nefungovalo. A doniesli im tieto kamióny s pomocou. A jediné miesto, kde to mohli dať, bol nejaký miestny úrad, kde boli nahádzané tie haldy oblečenia. A oni, aby to nikto neukradol, tak to museli dokonca v noci tam strážiť, celé triediť a na vlastné náklady roznášať medzi ľudí. A nakoniec toho oblečenia bolo toľko, že vlastne nebolo potrebné. A tak si vytvorili sekáče, aby získali vlastne peniaze aspoň na zaplatenie toho benzína, ktorý počas aj odpratávania tých nánosov, bahna a vody, čo tam boli, vlastne míňali. A samozrejme, že to bolo potom negatívne medializované. Na druhej strane som robila na Ukrajine, na Donbase, v prvých tých rokoch vojny v roku 2014 a 2015, kde som robila na projekte, ktorý teda bol v hodnote niekoľko miliónov. A mali sme na starosť opravu rozstrieľaných striech. A ja sama som naozaj neverila, že je to možné, ale tým, že sme mali dostatok peňazí na ľudí, zamestnávala som vyše 100 robotníkov, ktorí opravovali strechy. Plný sklad, niekoľko kamionov sme prenajímali, sme vlastne dokázali za pol roka opraviť 600 domov. Takže v tom je potom ten rozdiel. Ako ste hovorili, mne ešte napadlo, že vlastne aj o tej byrokracii, že je za tým možno nejaké to nedôverovanie v prácu alebo činnosť mimovládnych organizácií, že nejaká nedôvera k tomu fungovaniu? Ja si myslím, že áno. Keď sa pýtame ľudí z týchto organizácií, často cítia na strane úradníkov nejakú základnú nedôveru. Že ich úloha je strážiť štátne financie a tomu rozumieme, to je v poriadku. Ale niekedy to robia tak, že naozaj je tam nedôvera. Najradšej by nedali žiadne zdroje alebo žiadne financie. Treba tam nájsť nejakú dobrú rovnováhu. A potom je to aj v nastavení systémoch. Spomeniem možno eurofondy. V tomto sme notoricky známi. Slovensko nečerpá dostatočne eurofondy na rozdiel od možno Čechov alebo Poliakov, ktorí dokážu tie fondy vyčerpať veľmi dobre a vidno to už aj na úrovni krajiny. A tu musíme zjednodušiť tú byrokraciu, pretože toto je problém. Keď sa rozprávame so starostami a s ďalšími poberateľmi tých eurofondov, každý vám povie príliš zložité. Príde vám ex ante kontrola, ex post kontrola a keď vám jeden štátny úrad schváli, povedzme to obstarávanie na začiatku, nemáte istotu, že po zrealizácii projektu nepríde iný úrad a povie, že to bolo zle a musíte platiť korekcie, teda pokuty.
Takže aj v tomto máme veľkú rezervu. A čo sa týka eurofondov, by som spomenul veľmi perspektívnu oblasť, a to je podpora miestnych akčných skupín, čo sú vlastne skupiny zložené zo samosprávy, z miestnych podnikateľov aj z miestnych mimovládnych organizácií, bo regionálnych, ktoré môžu urobiť veľmi zmysluplné veci v tom ktorom regióne. V Čechách to majú nastavené veľmi dobre, u nás to nefunguje aj preto, že ministerstvo mi dalo veľmi malú alokáciu a jednoducho nebol tento ťah využívania eurofondov dostatočne podporený. Toto by sme chceli zlepšiť, aby sa to v ďalšom období otvorilo, lebo potrebujeme rozvoj regiónov. Špeciálne možno kvôli mladým ľuďom. Cítime teraz problém, že mladí odchádzajú do zahraničia, nechcú sa vrátiť naspäť. To, aby sme ich motivovali, je zložitá vec, ale jedna z tých veľmi dôležitých vecí, čo môžeme urobiť, je stabilizovať ich v tom regióne. Keď oni od mladá budú vidieť, že tam majú svoje miesto v nejakom projekte, možno so svojimi inováciami vedia tam prispieť, tak ich to možno bude motivovať, aby sa tam vrátili po štúdiu alebo podobne. Ja si myslím, že takým kľúčovým momentom je to nastavenie, vlastne akým spôsobom tú verejnú službu v štáte chceme vykonávať. Či to môže robiť len štát a vtedy sa teda naozaj byrokracia dostáva k slovu, treba to kontrolovať, aj keď to niekomu dáme vykonať, tak preto treba overiť, či to naozaj vykonal a tak ďalej. Alebo existuje dostatočná dôvera medzi, lebo u nás je známy ten výrok, že sú voľby a odtedy už začína ten politik vládnuť a už to teda on má na starosti a nech sa mu do toho nikto nepletie. A podľa mňa toto je to kľúčové, že či v podstate ten dialog pokračuje ďalej po voľbách a že či teda aj to nastavovanie a tá dôvera medzi tým, kto vykonáva tú službu a tým, ktorý je za ňu zodpovedný politicky, či tam tá dôvera existuje a či teda máme v krajine dostatok tejto dôvery, že nájdeme niekoho, kto to vykoná a nepotrebujem proste dohľadať každý jeden cent, ale teda je tam tá dôvera. A samozrejme musí tam byť aj tá kontrola, ktorá nejakým spôsobom preukáže, že to naozaj bolo naplnené, ale kľúčové je to základné nastavenie. A ja mám pocit, že zatiaľ u nás je nastavenie to, že tá primárna zodpovednosť má štát a bodka. A to je možno iné v iných krajinách Európy, že vlastne sa pripustí to partnerstvo a hlavne taká tá participácia pri tvorbe toho nastavenia, toho základného, že ako tá služba bude vykonávaná. A aj niekomu inému, kto není zamestnaný štátu, možno sa nepozerá na to až tak byrokraticky, možno nepotrebuje všetky tieto postupy mať upravené a teda opečiatkované. A potom to veľakrát prebieha aj rýchlejšie a veľakrát aj efektívnejšie. A toto nám troška chýba ešte. Keď hovorím o tom financovaní, tak nemôžem nespomenúť, máme tu predvolebnú kampaň, boli billboardy, ktoré oznamovali, že ani cent mimo vládkam. Že vlastne to je taká, dá sa povedať, vlna dezinformácií o neziskovom sektore aj na sociálnych sieťach, aj na internete. Ako sa s tým vyrovnávate, pani Sliacka? Môžeme začať u vás. Mimovládny sektor to funguje preto, alebo doplňa tie oblasti, kde zlyháva štát. Takže ak niektoré práce nebude vykonávať mimovládny sektor, myslím si, že niektorí ľudia budú naozaj žiť na hranici chudoby a nebudeme sa s tým vedieť vysporiadať. Na druhej strane, humanitárne pomoci, to je opäť taká špecifická kategória, som sa stretla s oveľa s horšími vyjadreniami a využívaním politickej moci humanitárnych kríz v predvolebných kampaniach. Takže my s tým žijeme a to, čo jedine, čo môžeme robiť ako ľudia, ktorí pracujú v mladnom sektore, je naozaj robiť najlepšiu robotu. A myslím si, že keď niekto robí dobrú robotu, tak ľudia to vidia. Vidia ten efekt, vidia, že dostali tú pomoc, ktorá bola potrebná. A tým pádom žiadne takéto slogany nemajú až takú moc. Si myslím, že také slogany sú veľmi nešťastné. Rozdeľujú krajinu a očierňujú veľkú časť ľudí, ktorí pracujú pre spoločné dobro v našej spoločnosti. Mimovládne organizácie sú súčasťou, veľmi dôležitou súčasťou, možno málo viditeľnou, tým, čím sme začali, že informácií o nich je málo, ale je veľký počet ľudí zapojených v tejto práci. Je to čestná práca, či profesionálna, či dobrovoľnícka pre dobro tejto spoločnosti. Ja to považujem za veľmi nešťastné, takéto očierňovanie, ale
to robia to niektorí politici a politické strany, aby vyvolávali emócie, aj silné negatívne emócie. Ja verím, že sa to vráti, že slovenský občan to bude vedieť prečítať a najmä tú emóciu, ktorá ide z takýchto sloganov a z takých billboardov, ktorá je negatívna, je zlá. A ja si myslím, že potrebujeme oveľa viac otvoriť nádej a niečo pozitívne. Verím, že to ľudia dokážu prečítať. A ja k tomu dám len jeden taký paradox, ktorý sa práve s týmto billboardom spája, že málo kedy sa billboard opraví. A toto bol jediný krát, kedy vlastne prišla druhá verzia hneď za tým, lebo najprv bolo, že ani cen mimovládkam a potom došlo, že ani cen Šorošovým mimovládkam. Čo teda je úplne akože neuveriteľný. Už teda neviem, či diváci zachytili v podstate pred asi 3-4 mesiacmi. Vyšlo dokonca, že Šoroš, ktorý sa stáva naozaj len takou nálepkou na všetko možné a označuje sa ním akože absolútne už ktokoľvek, čokoľvek, tak tá Jona Dacia dala vyhlásenie, že v rámci celej Európy sťahuje financovanie v rámci všetkých krajín a teda prechádza do rozvojových a iných častí sveta. To znamená, že ani cent v rámci celej Európy platí a Šorošovým mimovládkam už 100% to je teda potvrdené, že vlastne neprichádza žiadne financovanie. Čiže to len ukazuje na to, že to je naozaj nálepka a dokonca keď istému politikovi sa spýtali, že kto teda rozhodne, ktorá je Šorošová, ktorá nie je Šorošová, tak povedal, že teda to až sa ukáže až po voľbách a že o tom budú rozhodovať oni. A to už len dokresluje to, že vlastne neexistuje žiadne kritérium a podľa mňa je dôležité presne povedať, že keby sme vymazali to, čo tí mimovládne organizácie tu robia, tak až vtedy by tí ľudia pocítili, že ten štát to naozaj nevie nahradiť. Že proste nemá na to mechanizmy, nemá tých ľudí presvedčených a nadšených, zapálených, ktorí mnohokrát, presne ako bolo spomenené, to není, že 8 hodín napadla. Oni dostávajú hodiny potom a riešia problém až do úplného detailu a hľadajú to riešenie dlho a veľmi náročne. Takže myslím si, že toto je len taká, pekne si to povie, sa nachádzame v predvolenej kampanii a je to len taký výkrik do tmy, ktorý vlastne je úplne mimo. Akože fakt nepopisuje situáciu a myslím si, že keby sa to dotiahlo do reality, tak by sa veľmi tí politici museli hanbiť za tento výkrik. Čiže ja som sa mi zdá v úvode hovoril, že v mnohých prípadoch mimovládne organizácie suplujú alebo nahradzajú rolu štátu, čiže je to tak? Určite áno. Keď ja som teda minulosti dostala ocenenie humanitárna pracovníčka roka, dokonca to priznal vtedy sám pán minister, ktorý povedal, že humanitárni pracovníci sú tí, čo suplujú zlé politické rozhodnutia a teda snažia sa vysporiadať s týmito rozhodnutiami. A je to naozaj tak, že zatiaľ nie sme pripravení na to, aby tu mimovládny sektor nebol. Pretože ukázali to posledné krízy, hej, že či vysiedlení ľudia na hraniciach alebo počas korony, kedy tie prvé mesiace naozaj kopa dobrovoľníkov, kopa ľudí z mimovládneho sektora pomáhala a išla do rizika, kým štát vôbec sa pripravil na nejakú pomoc. Ja by som k tomu pridal možno ešte jeden rozmer. Hovoríme o mimovládnych organizáciách, ale pridal by som aj cirkevné organizácie, lebo tie sú tiež veľmi dôležitým aktérom, tiež sa na to zabúda. Neberie sa, cirkvi vedú ľudí k viere a riešia náboženský aspekt života spoločnosti, ale tieto cirkevné organizácie sú nenahraditeľné v charitatívnej oblasti, v sociálnych službách a podobne. Takže v niečom myslím si, že treba sa zamyslieť nad tým a ustanoviť lepšie partnerstvo štátu, aj s cirkevným, aj s mimovládnym sektorom vzhľadom na ich úlohu, na tieto služby, ktoré robia. Ja som počula teda raz taký výrok, dokonca to tuším bol výrok ministerstva vnútra, že najlepšiu pomoc robia práve vlastne misie a misionári. A to je presne ten dôvod, o ktorom sme hovorili na začiatku, pretože oni sú niekde na mieste, poznajú presne potreby tých ľudí, ale zároveň cirkev pravidelne financuje, to znamená, že nikdy neprestanú tú svoju činnosť robiť a majú veľmi dobré výsledky potom, či v práci s rómskou komunitou, alebo práve v tých rozvojových krajinách, pretože tam sú s tými ľuďmi v každej situácii a vedia vlastne pravidelne riešiť tie problémy, ktoré tam sú. Aby som možno troška popravil to slovičko supluje, lebo áno, v tomto momente veľakrát je to práve v mnohých prípadoch. V mnohých prípadoch, presne tak.
Ale myslím si, že by sme mali dojsť do toho momentu, že to bude namiesto supluje, že doplňa. To znamená, ja mám pocit, že práve keďže ten vzťah by sa troška prenastavil, že to nie sú preteky v tej vernej službe, že kto urobí viac, kto urobí lepšie. Ale takže sa povie, že niečom je dobrý a musí zostať štát a tú verejnú službu musí naplňať štát v tej danej oblasti. Bavíme o starých ľuďoch, domovy sociálnej služby. Proste tých príkladov je viacej. A v niečom je dobré, keď je to doplnené, tá verejná služba, sa neziskovým sektorom. A podľa mňa, keď sa tento vzťah zmení a upraví, tak vtedy sa to naozaj doplňa a poskytuje to ľuďom oveľa kvalitnejšie tie služby, ako keď sa to dáva do nejakých ako keby protikladov a hovorí, že ty nemáš právo na existenciu, ty máš právo, alebo iba ja to budem robiť bez teba. A tam to potom ako znižuje kvalitu tej služby, ktorá je poskytovaná. Takže možno tak ten štát by mal tiež mať nejaký ten odhad, že v čom by sa mal angažovať a v čom, myslím, v spolupráci s týmto sektorom plus so svojou činnosťou. Lebo ako hovorila pani Sliacka, napríklad taká tá činnosť tých charitatívnych alebo misijných organizácií, to ťažko nahradiť niečím iným. Hej, a to je presne tá debata, ktorá vlastne prebieha aj teraz v štáte, že si pomenujeme služby vo verejnom záujme a povieme si, ktoré tieto služby ten štát, a to môže byť aj ako keby, tá politika v tomto bude vždy zohrávať nejakú úlohu. Niektorá vláda si povie, že je to tento zoznam služieb a bude sa viac sústredovať, ja neviem, na prorodinnú politiku, príde iná vláda, povie, že ona je viac ľavicovo zameraná. To znamená, že to je v poriadku a to sa deje všade v zahraničí, že tie služby sa môžu meniť, ale teda je dôležité si pomenovať, ktoré služby vo verejnom záujme ten štát chce poskytovať a financovať. A čo je kľúčové si povedať, že nie všetky musí zabezpečovať štát, ale niektoré robí pomocou tretích strán. Lebo to robia efektívnejšie, lacnejšie, zapojia do toho dobrovoľníkov. To znamená, že aj ten štát, keď si to teraz čisto ekonomicky spočíta, tak sa ukáže, že áno, tak toto je lepšie riešenie a robme to s partnermi. A toto rozmýšľanie ešte není úplne u nás ako keby na stole, že v podstate sa očakáva, že štát mi zabezpečí všetko. To je také troška to staršie zmýšľanie, že má sa tu niekto o mňa postarať. Ale v realite to asi nie vždy tak funguje. A vtedy je dobre si pomenovať, že dobre, tak toto bereme si na starosti my ako štát, toto riešia ďalšie subjekty a takýmto spôsobom to bude nastavené. A potom berem politickú zodpovednosť za to, ako som to nastavil, teda ten politik. Súhlasím a doplnil by som to tým, podľa mňa je tu stále malá kapacita na to, aby to ten štát zmapoval a dobre vymyslel. Preto presadzujeme aj spôsob, ako vidíme, ako víziu, spôsob decentralizácie, že čím nižšie k ľuďom hľadať tento spôsob, o čom povedal kolega, aké služby treba konať na úrovni obcí, aké služby na úrovni regionov, koho tam máme, tých aktérov, zmapovať to a potom hľadať to, ako to vieme zorganizovať a akú podporu tam spraviť. A z dola to celé možno napočítať a zaparkovať do nejakej vízie. My to robíme naopak. Veľké rozhodnutia sa robia v Bratislave, na ministerstvách a vnímam, že sme v krajine príliš rezortne porozdeľovaní. Jeden rezort rieši len toto a nespolupracuje s druhým. A niekedy aj viaceré odbory v rámci jedného rezortu málo spolupracujú navzájom. Toto potrebujeme trochu, by som povedal, odkliať, hej, že v niečom sme zakliatí alebo taká zabrzdená krajina, pretože tie potenciály, ktoré máme a ktoré by sme mohli sčítavať a násobiť, my ich máme také izolované a skôr sa nám niekedy nesčítavajú a ostávajú na tej úrovni. Takže toto by som videl ako cestu. Viac počúvať ľudí v regiónoch a tých zástupcov aj štátu, ktorých v regiónoch máme, ale povedal by som posilniť ich kapacitu, lebo ak teraz robia to, čo robia, nemajú možno kapacitu hľadať, skúmať nové riešenia. Na toto potrebujeme nájsť nejaké dobré a inovatívne riešenie a verím, že sa nám podarí posunúť to Slovensko dopredu a nájsť naozaj dobrý spôsob spolupráce a doplňania sa. Veľmi súhlasím s tým, čo bolo povedané. Potrebujeme sa doplňať mimovládne štátne organizácie, cirkevné organizácie. Čiže vlastne dá sa povedať, že keď to tak vezmem tretí sektor alebo tieto neziskové organizácie vlastne reagujú na určité potreby spoločnosti alebo nejaké situácie, ktoré sa stanú vo svete napríklad a dokážu reagovať, dá sa povedať, okamžite. Mimovládny sektor nie je jedna skupina. To je že skupina úplne rôznorodných organizácií, ktoré každý má svoju špecifickú rolu.
Ja to niekedy vysvetľujem na, opäť na tej humanitárnej pomoci, pretože tam funguje celkom dobrý OSN zavedený klastrový systém, ktorý je vytvorený z tých základných potreb, ktoré ľudia potrebujú. To znamená, že sú organizácie, ktoré sa venujú vode, sú organizácie, ktoré sa venujú zdraviu, sú organizácie, ktoré zabezpečujú sociálne potreby, sú organizácie, ktoré zabezpečujú bývanie. A toto napríklad u nás sa krásne bolo vidno, že to zlyháva práve počas covidu, kedy prioritne sme riešili možno tie problémy v zdravotníctve, ale doplácali na to ľudia, ktorí mali firmy, nejaké podnikanie, deti na školách, že tie oblasti boli možno trošku poddimenzované. A to isté vlastne v tom mimovládnom sektore, že sú organizácie, ktoré naozaj riešia sociálnu pomoc, starajú sa o ľudí s nejakým postihnutím, starajú sa o ľudí, ktorí sa ocitli v ťažkej životnej situácii. Potom sú to ľudia zameraní na možno staršie osoby, organizácie, ktoré sa venujú naopak deťom, rozvoju, alebo aj teda novým technológiám, ktoré môžu zlepšovať prácu mimovládnych organizácií. Ja to možno ukážem na príklade potravinovej pomoci. Je to niečo, čo vlastne, tu bol spomenutý ten rezortizmus. Potraviny ako také patria pod ministerstvo pôdohospodárstva. Sociálna pomoc patrí pod ministerstvo práce a sociálnych vecí. A odpady patria pod ministerstvo životného prostredia. Tým pádom o potravinovú pomoc sa nestará nikto. Lepšie aj každý čiastočne, ale zatiaľ sa nepodarilo keby vytvoriť jednotný systém. A tam tá realita, ktorá je na Slovensku, na západe sa vyhodí oveľa viac potravín a máme teda problém s odpadovým hospodárstvom. Na východe by ho bolo treba. Slovenská katolická charita a Slovenský červený kríž prišli s návrhom, že sa chcú začať rozprávať presne s týmito troma rezortami a teda zaujímavé k tomu ešte ministerstvo financií a opäť Slovensko za budúce eurofondy, ktoré sa chystajú na ďalšie obdobie a chcú pomôcť vytvoriť systém, ktorý vlastne začne riešiť to, že Slovensko vyhadzuje neuveriteľne veľa potravín. Naozaj v Európe sme, dá sa povedať, úplne na chvoste toho, že ako veľa potravín vyhodíme, ktoré teda by sa dali ešte zužitkovať a zužitkovať pre ľudí, ktorí to keby najviac potrebujú. To sú matky s jedným, dvoma deťmi, ktoré zostali samé. Čiže máme tu problém, ktorý treba nejakým spôsobom riešiť a potrebujeme nájsť tých aktérov, posadiť okolo jedného stola, ale sa rozprávať o tom, že ako ich prepojíme, aby tá pomoc prišla. A toto je, o tomto je jazykový sektor, že vlastne prichádzajú dve organizácie, silné, celoslovenské, ktoré hovorí o tom, že chceme potravinovú pomoc riešiť a distribuovať potraviny z jednej strany republiky na druhú. To je potom zložité aj z pohľadu tej konkrétnej neziskovej organizácie, keď to musí riešiť, dajme tomu, s toľkými ministerstvami. To je to, preto som ten príklad spomenul, lebo teraz ešte tento mesiac chceme stihnúť také spoločné stretnutie, kde ako spomenúci som zavolal všetky tieto rezorty, ktoré to majú na starosti, aby sa jednak keby prvýkrát k téme stretli, porozprávali medzi sebou, ale teda hlavne, aby sa hľadali nejaký typ spoločných riešení, ktorý pomôže na konci ľuďom, lebo to je to najkľúčovejšie, že ako nájsť a tá iniciatíva naozaj prichádza z tretieho sektora, ktorý hovoria, že vidíme, že tu je problém, ponúkame vám riešenie a milý štát, poďme si spolu sadnúť a poďme nájsť spôsob, ako vymyslíme celý ten systém. Lebo tie potraviny treba niekde uskladniť, treba ich previesť, proste treba mať tú infraštruktúru okolo toho vytvorenú. Vy musíte mať chladenecký voz, proste tam je kopec vecí, ktoré sú ešte nedotiahnuté a to podľa mňa treba spraviť. Toto je možno zaujímavý bod. Mimovládne organizácie vidia problém a prichádzajú s tým, že chce to riešiť. Moja otázka je, prečo štátne organizácie nevidia problém? Moja odpoveď zatiaľ na to je, že sú tak zahltení tými svojimi úlohami a tými svojimi pravidlami byrokratickými, že robia len to, čo robia a povedia, my to robíme v rámci svojich kompetencií, v rámci zákona. A je to pravda, ale nestačí to a vidíme, že výsledok možno nie je dobrý. Takže pre mňa to dáva otázku, či by nestalo za to vytvoriť orgán alebo orgány na úrovni štátnej správy, ktoré by to riešili bez toho, že majú nejakú inú úlohu, že sa pozrú na to, ako sú rozdelené kompetencie, ako veci fungujú a kde ľudia budú môcť adresovať aj určité svoje sťažnosti, problémy alebo aj návrh riešení. Možno aj na úrade vlády začať, ale aj na iných úrovniach, kde by sa nám to posunulo dopredu. Lebo toto vidím jeden z veľkých problémov, že je tu rozbehnutý vlak, ktorý sa ťažko dá korigovať. Ani nemá úplne ten mechanizmus na to, aby sám seba korigoval a musia to s tými podnetmi potom prichádzať mimo vládne organizácie.
V úvode sme hovorili, tu sa mi to tak pekne prepája, že na začiatku sme hovorili o ľuďoch a o tom ľudskom faktore v týchto organizáciách a na tomto príklade vidieť, že naozaj tam tí ľudia, ktorí pracujú, tak musia byť odborníci, pretože toto by nezvládali ľudia, ktorí s tým nemajú predchádzajúce skúsenosti. Tak je to tak. Ja sama môžem povedať, že keď som začínala v mladom sektore ešte ako dobrovoľnička, tak som mala také naivné predstavy a takú rúžovú bublinku, ako to má všetko fungovať, ako chcem pomáhať a mala som pocit, že tie organizácie to nerobia dobre. Dokonca som kritizovala, že niektorých riaditeľov tých organizácií, lebo sa mi zdali takí, že nemajú ani srdce. A dneska musím povedať, že rozmýšľam rovnako, pretože niekedy je to naozaj ťažké. Prichádzate do kontaktu s veľmi ťažkými životnými osudmi ľudí. A oni vám ich rozprávajú, a máte ľudí, ktorí s nimi plačú, ktorí ich navštevujú. A potom musíte prísť a povedať im, prepáčte, nemôžem vám pomôcť, pretože, dva mesiace čakám na rozhodnutie o tom, či dostanem projekt. A ja som sa teda ocitla niekoľkokrát tej situácii, keď som napríklad musela 6000 ľuďom, ktorí žili v jaskyniach, povedať, že neviem, kedy dostanete chlieb, pretože ešte mi neschválili projekt na tento chlieb. Vy viete, že tie peniaze sú k dispozícii, tí ľudia sú vystavení bombardovaniu, žijú v zemi, žijú v jaskyniach a vy kvôli nejakej byrokratickej prekážke nedokážete ľuďom pomôcť. A to je potom to ťažké a preto musíte všetky tie nejaké veci, ktoré vás lámu, celú tú citlivosť nejako potlačiť a robiť pragmatické rozhodnutia a tvrdo, odborne ísť za vecami a teda hľadať tú diskusiu a brať štát ako partner. Partnera, ktorý nájde tú cestu a bude vás počúvať a nájdete spôsob, ako tým ľuďom pomôcť. A nie je to jednoduché a je to ešte asi dlhá cesta, ale stále budeme hľadať tie riešenia. Čiže je to na tých ľudí náročné nielen odborne, ale aj na vás teda je to náročné aj emocionálne. Alebo tak po tej psychickej stránke častokrát asi sa s tým musí človek vedieť, vysporiadať. Áno, určite treba mať aj toto nejakým spôsobom ošetrené, lebo často môže prísť u ľudí, ktorí sa veľmi angažujú v takejto práci k vyhoreniu. Bolo by dobré, aby aj tu existoval nejaký podporný systém, ktorý to nedopustí alebo pomôže potom takému človeku, keď sa to stane. A v tomto je to pre mňa hľadanie takej rovnováhy medzi tou odbornosťou, ktorú človek postupne viac a viac by mohol aj vyštudovať a že by sme hľadali aj kurzy alebo na školách proste odbory také, ktoré by školili ľudí aj do štátnej správy, aj do mimovládnych organizácií, aby si navzájom rozumeli. A medzi tou rovnováhou, medzi tým, že čo sa naučí v tej organizácii, keď sa tam pridá a postupne tom ide. Ale tú odbornosť treba určite zvyšovať a treba myslieť aj na takéto situácie, ktoré spomínate, lebo často je potom, sú tí ľudia v tej organizácii nechaní sami na seba a je to škoda aj pre nich, ale aj pre tú službu, ktorú potom nebude vedieť to združenie tak efektívne robiť ďalej. Potom asi skôr tí ľudia odídu, alebo keď sa s tým nevedia, aké máte skúsenosti? Tak ja musím povedať, že niekedy naozaj treba si priznať, že potom dochádza aj k zlyhaniam a zlyhávajú v tom ľudskom faktore a potom práve dávame ten priestor pre tú nedôveru, pretože keď je človek preťažený a častokrát nezaplatený, tak niekedy zlyha aj ten ľudský faktor a urobí vec alebo povie vec, ktorú potom aj sám ľutuje. Ale to naozaj z dôsledku častokrát toho vyhorenia. Ja som sa teraz v sobotu vrátil z Ukrajiny, kde bolo stretnutie prvých dám, ktoré pani Zelenská zvolala. Prvý dám, teda za nás bol prvý pán. Bolo tam, myslím, že traja muži boli, ale teda zvyšok boli dámy. Ale tento naviaze na toto, čo sa teraz rozprávame, je ako hlavnou témou celého toho stretnutia bola téma mentálneho zdravia. A to, že si celá krajina uvedomuje, že čo vlastne spôsobí tento konflikt na ich mentálnom zdraví, a teraz hovoríme o deťoch, o ženách, o mužoch, ktorí sa vrátia z frontu, ale teda debata bola o tom, že čo tento vojenský konflikt zanechá na našom mentálnom zdraví tiež. A že či sa nám to bude páčiť, alebo nie, je to tak blízko, že nás to nejakým spôsobom isto poznačí.
až nakoľko s týmto robíme. A teraz, keď sa bavíme od vyhorenia až po to, že tu budú ľudia, ktorí vojenským konfliktom budú poznačení, že prídu, lebo sú to naši susedia, nemôžeme sa tváriť, že sa to nás nedotýka a ich nedotýka. A teda zavrieť oči pred niečím, čo proste nebude realitou. Tak, a toto nie je len o Ukrajincoch, toto je o tom, že aj my tam budeme chodiť pomáhať, to znamená, my sa s tým prostredím stretneme. A my tam chceme ísť pomôcť. Tá krajina, keďže sme susedná krajina, tak tá pomoc, dúfam, že raz ten konflikt končí, bude treba tú krajinu pomôcť obnoviť. A myslím si, že to bude niečo, čo bude veľkou príležitosťou pre Slovensko, že sa stane vlastne, lebo keďže sme naozaj ako keby susedia, tak cez nás tá pomoc pôjde. Čiže to je aj príležitosť pre krajinu. Ale teda správať týmto späť tomu mentálnemu zdraviu, je to niečo, o čom musíme rozprávať aj u nás doma. A tých kríz teda bolo teraz viacej, nie ukrajinská, predtým to bol COVID. A o tom, že akým spôsobom my s tým mentálnym zdravím pracujeme a ako sme ako krajina na to pripravení a ako niekedy zlyhávame, a teda veľakrát zlyhávame v tom, že vidíme dôsledky toho, čo sa stalo, že tie krízy vlastne vyvolili potom toto negatívne nastavenie veľká spoločnosti, nedôveru a v podstate také skratkové tie reakcie, tak to je niečo, o čom sa musíme, myslím si, začať rozprávať u nás. Že koľko máme napríklad psychiatrov, detských psychiatrov. Však to sú tie čísla, keď poviete na hlas, tak sa človek začne hanbiť, že ako je to vôbec možné, že na taký počet detí máme, teraz neviem, myslím, že to je 60 alebo 70 psychiatrov, na celú krajinu pre toľký počet detí a po tom, čo sa udialo teraz za posledné 3-4 roky, tak to je proste nepripravenosť. O tých pediatroch sa teraz debatuje úplne všade a to sú pediatri a toto hovorím o časti toho. Čiže tých tém je tam podľa mňa viacej, ale aby som teda vrátil späť tomu neziskovému sektoru, ja si myslím, že toto je niečo, lebo tam bolo silne zastúpený aj teda neziskový sektor a to je niečo, čo... Bolo tam napríklad Liga za duševné zdravie za Slovensko a bolo veľmi silne tam zarezonovalo, že ako vlastne môžu pomôcť tí ľudia, ktorí tuto dostali nejaký spôsob vzdelanie a tu sa vrátiť späť na Ukrajinu. Je nám veľké tie Ukrajinky, ktoré vlastne majú školu za sebou, sú vystudované psychologičky, psychiatričky a chcú sa vrátiť späť. A akým spôsobom sme im my pomohli v tom, že vlastne môžu tam tú odbornú pomoc poskytnúť. A tie neskoordinácie v tomto teda tiež môžu zohnať dôležitú rolu a ten štát, keď sa začne baviť o tom, že teda ako to môžeme spoločne nastaviť, aby sme zlepšili tú situáciu, tak to je presne tá parketa, kde vlastne sa dá o tej spolupráci začať znova rozprávať. Iný príklad, nad čím som sa ja zamýšľala, keď som pracovala na turecko-sýrskej hranici a kde teda sa naozaj, tam boli naozaj veľké rizika, že sa vtedy veľa unášalo, niekoľko humanitárnych pracovníkov tam aj zahynulo. A som sa tak uvedomovala, lebo som riešila poistenie, že ma žiadna vlastne poisťovňa nechcela poistiť. A akékoľvek ty poistenia som mala, tak keby sa mi stal hociaký úraz pridružený k vojne alebo nejakému konfliktu, tak ma žiadna poistenia vlastne nevyplatí. A vtedy som si uvedomila, že verejnosť dokáže pochopiť, čo robia vojaci, možno záchranári, ale veľmi málo sa rozpráva, že tí pracovníci rôznych, nielen humanitárnych organizácií, sú v tom istom prostredí ako tí vojaci, záchranári, policajti, vykonávajú rovnako náročnú prácu a zatiaľ sa o tom málo hovorí a verejnosť možno o tom ani nevie. A možno v tom je takéto nepochopenie, čo sme vlastne spomínali a či sme otvorili túto diskusiu, že čo vieme, akým spôsobom dostáva verejnosť informácie o práci mimovládnych organizácií. Pán Rizman, ktorý je vlastne náš prvý pán, ale tam donesol celý kamión potrebnej pomoci, ako humanitárnu pomoc, ktorú vlastne odovzdal v tej Černievskej oblasti, kde vlastne už nedochádza, tam není už nič, len chodí tam, že pošta a potravujú nevývoz. Aj to tam rozvádzajú tými, tam je organizácia, ktorá sa volá ADRA, a tá vlastne funguje tu na Slovensku a oni teda dovezú do toho základného skladu tam v Černievskej oblasti a odtiaľ to rozvážajú tým malými autami, lebo iným spôsobom sa tam pomoc naozaj nedostane, že oni dostávajú už iba potraviny a poštu. To je jediné, čo vlastne dostávajú ako prepojenie s civilizovaným svetom. Tak to už je naozaj len o tom ľudskom nasadení a o tom časom aj nejakých tých skúsenostiach, ktoré tam nadobudnú. Milí hostia, ja vám ďakujem
za to, že ste prijali pozvanie do tejto diskusie. Samozrejme, je to téma, o ktorej by sme mohli hovoriť ešte veľmi dlho, ale myslím, že sme zhrnuli také tie základné veci a aj posunuli divákom niektoré informácie, ktoré možno doteraz o práci mimovládnych organizácií tretieho sektora nevedeli. Ďakujem pani Márii Sliackej, humanitárnej pracovníčke. Ja ďakujem za pozvanie. Takisto pán Marian Čaučík, podpredseda Kresťansko-demokratického hnutia. Ja ďakujem za pozvanie a verím, že to otvorí priestor ďalším diskusiám. A takisto pán Filip Vagáč, splnomocnenec vlády pre rozvoj občianskej spoločnosti. Ďakujem za zaujímavú debatu. Ďakujem aj vám, milí diváci, za pozornosť a ešte vám môžem dať do pozornosti diskusiu, ktorú budeme vysielať dnes o 14. hodine a bude sa týkať európskeho vzdelávacieho programu Erasmus+. Prajem ešte pekný zvyšok dnešného dňa. Získajte exkluzívny obsah z regiónov. Digitálnym predplatným pomáhate tvoriť aj My diskutujeme. Viac informácií na myregióny.sk.